Hra Splnené túžby, vedomé tvorenie reality je absolútny unikát. Neviem o tom, že by na trhu bola takáto hra, ktorá skutočne má len jeden cieľ, je vytvorená s jediným zámerom a tým je plnenie sna toho, kto hrá. Každá jedna úloha je urobená tak, aby vás priblížila k naplneniu vášho sna. Je vytvorená pre ľudí, ktorí žijú život vedomým spôsobom. To znamená, že sú otvorení pohľadu na svet tak, že vlastne náš vnútorný svet tvorí to, čo vonku zažívame. To, ako sa my cítime, to, ako premýšľame, ovplyvňuje naše činy. A naše činy tvoria realitu. Pri hraní tejto hry sa premení váš vnútorný svet tak, že vy na konci tej hry skutočne budete veriť tomu, že je len otázka času, až sa to odrazí v hmote a až vy zažijete to, s čím ste hrali tú hru. Až sa vám splní vaša túžba. Sama som s prototypom už hrala veľakrát a skutočne je obrovský rozdiel v tom, keď začínam hrať tú hru, mám nejaký zámer a v tom, keď tú hru končím, keď som prešla niekoľko úloh, ja na konci naozaj mám vnútornú istotu, že sa to všetko naozaj stane, že je to len otázka času. Odchádza lípnutie, pretože ja vnútri viem. A skutočne sa to aj plní. Milujem tvorbu reality, milujem to. Takáto hra na trhu nie je, som si tým absolútne istá. A som si absolútne istá tým, že vám splní vaše sny. Pozrite si viac v tomto videu, kde vysvetľujem na hre s prototypom, ktorý som len tak nakreslila, aby sme to mohli odskúšať. A s kamarátkami sme hrali hru a ja tam vysvetľujem vlastne, ako to funguje. Sú tam nejaké ukážky tých úloh a je to super. Hráči hádžu kockou a posúvajú sa počet políčok taký, ako hodili. Budú políčka, ktoré budú obyčajné, tu sú znázornené ako hnedé a potom budú políčka, ktoré budú označené kartičkou, ktorá sa bude volať Merkaba a takisto políčka, ktoré sa budú volať Dračie oko. To budú políčka, na ktorých budú úlohy. Úlohy budú mať rôznu úroveň. Príklad úloh z kartičiek Merkaba. 3 až 5 minút nahlas oceňuj samého seba. Oceňujem sa za to, že 3 bodky. Druhá kartička. 3 až 5 minút hovor o svojej túžbe, o svojom želaní alebo zámere tak, ako by to už bola pravda. Ako by to bolo hotové a splnené. 3-krát náhlas povedz vetu. Strach a zlyhanie sú súčasťou každej cesty za úspechom. Sľubujem si, že budem viac počúvať svoju túžbu, než svoj strach k životu a viem, že ma privedie k splneniu môjho sna. Kartičky Merkaba obsahujú aj cvičenia, ktoré pracujú s energiou. Táto úloha pracovala s energiou skupiny. Prijímajúci hráč sa postavil doprostred a ostatní hráči okolo neho, ak by boli iba dvaja, tak sa postavia oproti sebe. Prijímajúci hráč stojí a prijíma energiu, ktorú mu posielajú hráči okolo. Vlastne to spočívalo v tom, že prijímajúci hráč povedal ostatným o svojej túžbe a oni si ho 30 sekúnd predstavujú s jeho splnenou túžbou. A cez dlane posielajú vlastne túto predstavu a toto splnenie tohto želania, vlastne vlny tejto energie cez kvantové pole prijímajúcemu hráčovi. Kartičky Dračie oko na prepájanie hemisfér, na cvičenie s hemisférami, kde vlastne vkladáme presvedčenie, ktoré sme si vytvorili alebo ktoré je už vytvorené do svojho podvedomia. Návod na to, ako vytvoriť presvedčenie, všetko tam bude. Táto hra vás zblíži s vašimi spoluhráčmi. Človek v nej ide naozaj do určitej zraniteľnosti a hĺbky, v ktorej ale nájde aj svoju silu.
Hra má aj ďalšie políčka, ktoré vás buď posunú vpred a volajú sa počúval si svoju intuíciu alebo svoj vnútorný hlas, alebo si dal väčšiu váhu svojej túžbe ako svojmu strachu, a to sú políčka, ktoré vás posunú vpred alebo nimi získate nejakú výhodu. Ale hra má aj políčka, ktoré sa volajú napríklad temné údolie a tie vás zabrzdia, po prípade vrátia naspäť, pretože sú to políčka, ktoré symbolizujú, že sme počuli viac svoj strach ako svoju túžbu. A aj v živote to takto chodí, že ak počúvneme svoj strach a nie svoju túžbu, tak stojíme na mieste alebo aj cúvame. Zmyslom hry je dostať sa do cieľa, kde sa stávate kráľom svojho života.